Čiže podporné štruktúry 7. rámcového programu jednou vetou sú aparát na implementáciu 7. rámcového programu na Slovensku. Sú to ľudia, ktorí majú pomáhať vám priamo, alebo pomáhať Slovensku v štruktúrach Európskej komisie z vášho pohľadu možno nepriamo. Pozostávajú momentálne zo 4 súčastí: národný koordinátor podporných štruktúr 7. rámcového programu, to som ja, potom národné kontaktné body, NCP, to sú ľudia, ktorými máte konzultovať svoje nápady alebo predstavy, do akých projektov by ste sa chceli pustiť. Tých máme 20 podľa jednotlivých tematických zameraní. Ďalej máme ako členov podporných štruktúr delegátov programových výborov, takisto 20, a v princípe tvoria s národnými kontaktnými bodmi spolupracujúce dvojičky. A ako background činnosť týchto všetkých ľudí, teda koordinátora, kontaktných bodov a delegátov, je kancelária podporných štruktúr, ktorá je organizačnou súčasťou SOVA a vlastne túto činnosť podporuje. Napríklad tento informačný deň sme zorganizovali, zastrešujeme jeho odvíjanie, občerstvenie a všetko, čo s tým súvisí, čiže tieto praktické činnosti. Aké sú úlohy podporných štruktúr? Je to zastupovanie záujmov Slovenska v 7. rámcovom programe na pôde Európskej komisie, to znamená činnosť v pracovných výboroch, zasadania národných kontaktných bodov, kde dostávajú informácie priamo z Bruselu, ktoré sa šíria v jednotlivých členských krajinách a pomáhajú jednotlivým výskumníkom a vedcom pri zapájaní sa do projektov. Čiže toto je o šírenie informácií o 7. rámcovom programe na Slovensku, kde táto činnosť sa vykonáva v rodnom jazyku a vlastne sa zohľadňujú tie konkrétne podmienky toho fungovania v danej krajine. Ako som povedala, je to napomáhanie účasti slovenských subjektov v programe a v tejto konečnej fáze 7. rámcového programu, pretože ten sa nám skončí na konci decembra 2013, sa súčasne pripravuje prostredie pre nástupnícky program, ako kolega povedal, tento program volá Horizont 2020. Ide o to, aby sme boli pripravení, aby verejnosť bola informovaná a aby hneď v momente, keď sa odpália prvé výzvy v januári 2014, sme sa mohli plnohodnotne zapojiť a lepšie čerpať dostupné financie. Teraz vám poviem k jednotlivým tým osobám, ktoré som vymenovala, koordinátor, národné kontaktné body, delegáti, čo je ich úlohou. Tak národný koordinátor teda koordinuje činnosť národných kontaktných bodov, komunikuje s Európskou komisiou o témach, ktoré sa týkajú všetkých týchto jednotlivých parciálnych činností horizontálne. Komunikuje o týchto otázkach alebo o fungovaní podporných štruktúr s ministerstvom školstva, výskumu, vedy a športu, ktoré vlastne poskytuje peniaze na našu činnosť balíkom, ktorý my musíme odpočtovať, akým spôsobom sme s týmito peniazmi naložili a či ich čerpáme správne na to, čo bolo v dohode s ministerstvom označené, že je našou úlohou, teda úlohou SOVA ako organizácie, ktorá zastrešuje túto činnosť, hovorí sa tomu Host Organization. Takisto je jednou z úloh národného koordinátora agenda menovania a odvolania podporných štruktúr. Samozrejme, stáva sa, že niektorý z tých členov nevykonáva túto činnosť z nejakého dôvodu zaneprázdnenia alebo proste nejaký dôvod na výmenu. Nie je to jednoduché, pretože títo ľudia musia byť oficiálne menovaní ministrom a táto oficiálna komunikácia musí ísť aj do Bruselu, aby boli prizývaní a aby sa s nimi dal komunikovať, pretože pokiaľ by nemali toto menovanie, tak sa nemôžu plnohodnotne zapájať do činnosti pracovných výborov a zúčastňovať sa meetingov. Úlohou koordinátora je potom monitorovať činnosť členov podporných štruktúr, delegátov, národných kontaktných bodov, či si túto činnosť vykonávajú ako je treba, či sa zúčastňujú
ich rokovaní, na ktoré sú pozvaní a kde vlastne majú Slovensko zastupovať. Takisto národný koordinátor rieši zmluvné vzťahy s týmito členmi podporných štruktúr, pretože vo väčšine prípadov vykonávajú svoje občianske zamestnanie v iných organizáciách a touto agentou sa zaoberajú z titulu dohody pracovnej činnosti. No a akékoľvek ďalšie špecifické otázky sa objavia, tak to je práve úlohu národného koordinátora, aby nejaké štruktúrovanie vyriešil. Špecifikom oproti iným krajinám je, že na Slovensku národný koordinátor koordinuje aj činnosť delegátov. Nie je to tak vo všetkých krajinách, pretože v niektorých krajinách je to len osoba zastrešujúca činnosť národných kontaktov bodov. Napríklad ešte takýto. Čo je delegát? Delegáta sme videli napríklad teraz, docent Fabián, vy ste NCT, ale máme tu na delegáta pána Lopotku, ktorý sedí vedľa pána Fabiána. Čiže on je členom jedného z programových výborov. Aké sú úlohy delegátov? Tak zúčastňuje sa na tvorbe programových dokumentov, čiže napríklad to sú tie pracovné programy, keď príde výzva. Tvorba pracovných programov, monitorovanie, ako sa plnia, hodnotenie ich plnenia, podiela sa na výbere projektov. V podstate tieto činnosti národného delegáta majú aj do určitej miery diplomatický charakter, alebo charakter lobbingu, pretože títo ľudia sa schádzajú obyčajne už pred rokovaním a nadväzujú aliancie. Keď ja budem hlasovať za tento projekt, tak vy budete hlasovať za náš projekt a tak ďalej. Je to veľmi dôležité, pretože keď chce krajina uspieť, tak bez lobovania to nejde. Veľké silné krajiny si vedia presadiť svoje témy a je dôležité, aby aj my sme sa dokázali tejto úlohy primeraným spôsobom zhostiť. Je dôležité aj to, aby vedecká obec s týmito našimi predstaviteľmi Európskej komisii aktívne komunikovala, aby im dala najavo, akým výskumom sa zaoberá, aký je potenciál tej oblasti výskumu a akým spôsobom by potrebovali ovplyvniť odvíjanie budúcich víziev alebo ich boarding, aby to nemalo nejaký diskriminačný charakter voči našej vedeckej obci, aby sa presadzovali také témy, kde máme možnosť uspieť. K tomuto možno aj v priebehu ďalších prezentácií vám delegáti povedia, aké je pozadie týchto rokovaní. No a samozrejme, úlohou delegátov je aj komunikácia medzi Európskou komisiou a Slovenskom. Delegáti sa tiež podielajú teda pre práce v týchto pracovných výboroch aj na kreovaní strategických dokumentov na slovenskej strane. Sú dokumenty týkajúce sa nejakým spôsobom nastavenia programu. Momentálne sa pracuje na horizonte 2020, tak delegáti pripomienkujú, že či je to z pohľadu Slovenska dobre, alebo či by boli dobre nejaké úpravy a ako. Čiže na Slovensku sa delegáti zúčastňujú na tvorbe národných strategických dokumentov, úzko spolupracujú s národnými kontaktnými bodmi a národným koordinátorom. Národnými kontaktnými bodmi, pretože väčšinou pre konkrétnu tému pracuje delegát a národný kontaktný bod. Národný kontaktný bod má úlohu šíriť informácie, čiže táto komunikácia je veľmi úzka a samozrejme, keď konáme podobné informačné aktivity, ako je tento informačný deň, nie vždy je možné napríklad z titulu iného pracovného zaťaženia, aby sa národné kontaktné body zúčastňovali každej z týchto prezentácií. Tak niekedy sa zhostia týchto prezentácií delegáti, niekedy NCT a je to taká celkom príjemná zmena, niekedy toho trošička iných prezentácií na vás. No a ako som spomenula, úzka spolupráca s vedeckou výskumnou komunitou. Treba tu
túto spoluprácu využívať. Národné kontaktné body. Takých úlohou, ako sme spomínali, viacerý šírenie informácií o programoch a výzvach, šírenie expertíz, usporadovanie informačných podujatí. Neznamená to, že všetko sú iba informačné tohto charakteru, je to prierezové. Reagujeme aj na požiadavky univerzít alebo iných organizácií alebo subjektov, ktoré požiadajú napríklad o vykonanie nejakého školenia alebo seminára, rámcového alebo niektoré z jeho konkrétnych tém niekde na území Slovenska aj v menších univerzitných centrách. Je možné nás o túto aktivitu požiadať, vieme to zastrešiť. Vieme zorganizovať aj tematické školenia, semináre, robíme takú sériu aj na jeseň, napríklad ako správne nastaviť projekt, niečo pre hodnotiteľov programov, o finančných a právnych záležitostiach a podobne. Keď máte nejakú špeciálnu potrebu v tomto smere, treba nám to komunikovať a vieme vám pomôcť. Čiže informačné podujatia, usporadzovanie tréningov, konzultácie, pomoc pri príprave riešení a ukončení projektov. Ako už spomenul kolega, máme stránku www.7rp.sk. Na tejto stránke nájdete všetky kontakty na národné kontaktné body, na delegátov. Najlepšie, keď im napíšete e-mail, viete sa s nimi dohodnúť, že vám odpoveď pošlú e-mailom, alebo si dohodnete stretnutie, pokiaľ máte nejaký komplexnejší problém a potrebujete nejaký určitý osobný kontakt, aby ste získali informácie, ktoré potrebujete. Takisto národné kontaktné body vám vedia pomôcť pri vyhľadávaní partnerov do projektov 7. rámcového programu. Jednak vedia o projektoch, ktoré sa tu dohrávali, kto sa ako tému zaoberal, kde sú aké výskumné týmy, ale národné kontaktné body pracujú aj v sieťach národných kontaktných bodov v jednotlivých krajinách, ktoré sa zúčastňujú na 7. rámcovom programe. Nie sú to len členské štáty Európskej únie, ale sú to aj asociované krajiny a tretie krajiny. Takže pokiaľ hľadáte nejakého konkrétneho špeciálneho partnera v zahraničí, vieme aj cestou týchto vzájomných kontaktov národných kontaktných bodov vám pomôcť. Potom národné kontaktné body pomáhajú pri tvorbe národných strategických dokumentov, podobne ako delegáti a úzko spolupracujú s delegátom a národným koordinátorom. Kde nájdeme podporné štruktúry 7. rámcového programu. Spomínala som, že národné NCP siete, to sú tie v jednotlivých štátoch, pre všetky zúčastnené štáty. Nájdete na stránke, ktorá je vypísaná v prezentácii, to stránka Európskej komisie, kde môžete nájsť aj informácie ďalšie, ktoré potrebujete. Viete si tam vyhľadať konkrétne projekty, viete si vyhľadať projekty pod určitým názvom, alebo keď vidíte nejaký skrátený akronym projektu. Dokážete si